Na schádzky úpravného odboru Doma kultúry, prešírenej so spredsidateľami festiváloch Dramského memoriálu i Červenej rúži i so spredsidateľami komisíoch manifestácioch Červenej rúži, odlučené, že pre aktuálnu situáciu so koronavírusom niet uslovia, že by toho roku festivály boli otrimaní. Dneska odlučené, že tohoročný Dramský memoriál sa odkladá, odnosno nebude otrimaný, s tým, že predstavy, ktorí budú tak poviem, živí i idúceho roku budú vyvedzení na idúci memoriále u 2021 roku. Červená rúža nebude otrimaná u takej formy, jak od poterašných rokov, znači bez vývodzačok na bini i bez publiky u sali alebo u školským dvore. Ale jedna časť festivala Červená rúža bude otrimaná u videoformy. Budú zňatí daskeľo špivanky i animirani, s tým, že budú položení na internet i publika hodná hoľem tú časť vidiť. A varím festival u takej formy, aký bol, toho roku tiež nebude otrimaný. S ohľadom na toto, že odredzení financijní sredstva opredzelení za to tí dva festivály, pre nemožlivosť ich otrimovania, zo Domu kultúry budú vymáhať od financierov, že by še to tí sredstva unapriamelo za nabávku opremy, lebo dajakú druhú pomoc za Dom kultúry.